Vítam vás na YouTube kanáli investičnyblog.sk. Moje meno je Peter Rakvica a v minulom videu, kde sme sa zaoberali cenou zlata, som hovoril, že v ďalšom videu sa pozrieme na investičné striebro a či sa v súčasnej dobe ešte nákup investičného striebra vyplatí. Ak sa pozrieme na graf s cenou striebra, tak si môžeme na ňom všimnúť, že maximálna cena investičného striebra bola niekde na úrovni okolo 50 dolárov za uncu a dosiahla ju niekedy na prelome mesiaca marec-apríl v roku 2011. Následne cena striebra klesala, až dosiahla svojho minima niekde okolo 14-14,50 za uncu. A bolo to na prelome roka 2015-2016, čiže koncom roka 2015, začiatkom roka 2016. Pred koronakrízou sa cena investičného striebra hýbala na cenovej úrovni 17 až 19 dolárov za uncu a keď vypukla koronakríza, tak cena investičného striebra nám klesla až niekde na úroveň okolo 13 dolárov za uncu, čo bolo v mesiaci apríl, a odtedy nám narastla na aktuálnu cenu, ktorá je dnes pri natáčaní tohto videa na úrovni 27,57 dolára za 1 uncu. Jednouncové investičné strieborné mince sa dneska pohybujú v e-shopoch od 35 do zhruba 42 eur za 1 mincu uncovú a výkupná hodnota sa pohybuje niekde na úrovni polovice z tejto ceny, čiže niekde okolo 21-22 dolárov za uncu, čo je rozdiel takmer 50% voči nákupu. Samozrejme je to v prvom rade spôsobené tým, že na striebre je DPH vo výške 20% a vy keď striebro nakupujete, tak ho nakupujete s cenou DPH, ale keď ho predávate, tak ho od vás vykúpia za cenu bez DPH. Plus na striebre majú e-shopy ako aj rafinérie ďaleko väčšie marže. A čo sa týka 1-kilového odliatku, tak tam sa aktuálne cena pohybuje niekde okolo 1050 až 1100 dolárov za uncu podľa typu odliatku a výrobcu, ktorý daný odliatok vyrába, a výkupná cena sa pohybuje niekde okolo 700 až 750 dolárov za uncu, čiže je tam v tomto prípade zhruba 30% rozdiel medzi nákupom a výkupom. I napriek tomu si myslím, že investovať do investičného striebra sa v súčasnosti i napriek cenám ešte stále oplatí, a to z niekoľkých dôvodov, a tie sú nasledovné. Rozdiel medzi cenou investičného zlata a investičného striebra je stále v pomere zhruba 71 krát. To znamená, že cena striebra sa nachádza 71 krát v aktuálnej cene zlata. A keď sme mali rok 2011, keď investičné zlato bolo na vrchole a malo cenu 1924 dolárov za uncu a v danej dobe bolo striebro 50 dolárov za uncu, tak tento rozdiel bol zhruba 38. To znamená, že v danej dobe sa cena striebra nachádzala v cene investičného zlata 38 krát. Takže toto je prvý priestor, ktorý ešte striebro má na to, aby tento rozdiel v súčasnosti vedelo stiahnuť, a preto si myslím, že má potenciál rastu. Ďalej si myslím, že investičné striebro má potenciál rastu aj z toho dôvodu, nakoľko sa jedná o priemyselný kov. Aktuálne je priemyselná výroba na celom svete utlmená z dôvodu koronavírusu a ako náhle sa zase začne priemysel rozbiehať, tak je veľký potenciál na to, aby cena investičného striebra rástla, nakoľko sa zvýši po ňom dopyt. Ak sa tiež pozeráme na to, čo sa deje vo svete so všetkými ekonomikami, tak nám je samozrejme všetkým jasné, že budeme mať nejakú hospodársku krízu a táto hospodárska kríza bude podľa mňa ďaleko väčšia ako
v roku 2008-2010 a toto je zase ďalšie plus pre investičné striebro, pretože nie každý si bude môcť dovoliť nakupovať zlato a nie každý ho bude nakupovať za aktuálne vysoké ceny a to striebro je stále za rozumnú cenu a toto je preto ďalší dôvod, prečo si myslím, že cena investičného striebra bude ďalej rásť. Ak sa pozriete na grafe na cenu investičného striebra pred rokom 2018, tak uvidíte, že sa cena investičného striebra pohybovala niekde na úrovni medzi 13 až 15 dolárov za uncu. Následne, keď prišla kríza v roku 2008, tak cena investičného striebra padla až na 9 dolárov za uncu a potom už len rástla, a to až na úroveň 50 dolárov za uncu. Ak by sme opäť brali, že teraz máme pred krízou a v súčasnosti sa pohybuje cena jednej unce niekde okolo 27 dolárov za uncu a pred vypuknutím koronavírusu sa cena pohybovala niekde na úrovniach 17 až 19 dolárov za uncu, tak pokiaľ by sa zopakoval scénar z rokov 2008-2009 až teda 2011, kedy cena z 9 dolárov vyletela na 50 dolárov, tak podľa rovnakého scenáru by sa cena striebra mohla dostať až niekde na úroveň nad 100 dolárov za jednu uncu. Tak aj napriek tomu, že aktuálne cena jednej unce fyzickej mince stojí niekde na úrovni 35 až 42 eur a 1-kilová telička stojí od 1050 do zhruba nejakých 1070 eur, tak stále potenciál na zhodnotenie je podľa mňa veľmi veľký. V prípade, že cena striebra dosiahne 1000 dolárov, tak sa v e-shopoch v danom čase bude predávať 1 kilo zhruba za trojnásobok toho, čo stojí dneska a keď si od toho odrátate zhruba 30%, tak viete, za čo ho budete vedieť v danom čase predať naspäť spoločnosti, od ktorej ste to kúpili. Investičné striebro samozrejme nie je investícia pre každého a to z toho dôvodu, že nakoľko je tam tá DPH-čka, tak musíte rátať s dlhším investičným horizontom a preto si myslím, že investičné striebro by mali kupovať len tí investori, ktorí dané peniaze, ktoré do investičného striebra dajú, nepotrebujú vidieť minimálne 10 a viac rokov. Z mojej strany je to na toto video všetko. Ak ste video dopozerali až do konca, tak vám za to veľmi pekne ďakujem. Ak sa vám video páčilo, tak ho prosím zdieľajte alebo mu dajte palec hore. Budem tak vedieť, že videá na túto tému sa vám páčia. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber YouTube kanálu investičnyblog.sk, tak tak prosím urobte dole pod týmto videom. Malo by to byť vpravo dole pod týmto videom. Ak zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať notifikácie, prípadne maily o každom novom pridanom videu na tomto YouTube kanále. A keďže mi tu začína už pršať, tak ja pravdepodobne po ceste naspäť domov pekne zmoknem, ale to už patrí k tomu. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.